Takže ahojte, u tohto videa hrám ďalšiu hororovku, lebo v tom schôbe, alebo nie, no proste mám 5 lajkov, tak robím ďalšie video hororovky. Vybrala som si toto, pretože mne toho skôr už dávno zaplatil, takže prečo to nevyskúšať? A dám si aj zvuky trošku. Nechcem sa dozrať. Takže ideme. Žila som jeden deň najviac, čo už. Je to dosť ťažká hra pre mňa. Som trochu chorá, dobre. Ja vám vysvetlím. Hej, o toto ide. Že tunak. Ja viem, že možno takto vedia, ale možno takto nevedia. Hej. Tam máte percenta, kde už môže vysieť 8. Nie, nechcem ťa. Dobre. A tunak takto svietíte. To vlastne vidíte. Ako šetriť baterku, to proste nemôžete mať stále zatvorené dvere. Toto tie percenta je batéria, keď sa vám to menie, tak vás Freddy dostane. To kontrolujte nie prvý deň, ale na ďalší. A vlastne títo animatronici sa v prvom dni pohybujú o 2 AM. Že keď tam bude hore 2, takže teraz mám iba taký oddych, ale aj tak radšej kontrolujem, že sa bojím. Jaj, už som to dlho nehrala. Takže, tak. Dobre. Som zvedavá, kedy. Už je 1 AM a počkáme do 2 AM. Takže už je 2 AM. Ja mám stále na 2, preto som dosť rýchla, lebo aby ste nečakali. Už by sa mali začať pohybovať, takže teraz by to malo byť už tak ako. Teda, ešte chvíľu. No, už sa hýbe. Tak nie ešte, sorry. Prepačte. Takže čakám. Neviem, prečo som si to proste vybrala. Na budúce môžeme ešte väčšia hororovka, ja to rada hram. Som chorá, preto hovorím, som, prepačte. Kto sa hýbe? Ja neviem. Pomoc? Takže. Už sa to za chvíľu začne. Pozrite sa dozadu, že či Freddy mal otvorenú pusu alebo nemal, lebo ja teraz neviem. Myslím, že ma dostanem jumpscare za chvíľu.
Ja som už túto hru hrala, ešte keď som nenatáčala. Mala som už druhú noc a ja som už bol vlastne Foxy, Chica a ten Bunny, no tento proste zajac, ja neviem, proste už som to fakt dlho nehrala. Bunny, hej. Sa pohybovali a proste ja som nestíhala, ja som sa pozerala na Chiku a na Foxyho, lebo Foxy vybehne a už ťa má. A proste ja som si neuvedomila, že takto som si ja som mala takto, a ja keď som to dala preč, tak na ňom vyskočil ten Bonnie, ja som sa tak zľakla, tak možno sa to tu aj stane a budete mať dosť zažitkov, alebo ako to povedať. Veď každý má rád, keď youtuber. A inak pozrite. Jej. To som si došli hlasnejšie, nech to je zabavnejšie pre vás. Vizie kmenov vám to bude moc strašidelné a mne to je dosť. Tu je. OK. Sledujem ťa, Bonnie. Dobre. Chica je stále na mieste, takže to nechám túto stranu. Teda by som mala prežiť na pohodu. Chica sa už tiež pohla. Ok, ale to je ďaleko. Je teraz Bunny. Chica. Trochu sa pohol ten Bunny. Chica v pohode, dobré. Pomaly sú 2 metry, či čo, lebo oni sa dosť pohnú. Dobré. Dávať hlavne pozor na Bonnieho, lebo on je práve tu v tejto, kde svietím. A nech... Čo tam je? Je u mňa. Stále tam je, pozri. Nie, nepríjemne proste. Vidíte? Búp. Chica. No stále tam. Chcel by sa mi minula batéria. Na 100%. Chica. Dobre. Musím si dávať pozor, aby sa mi to potom nemínalo. Prosím, choď už preč. Choď už takam. Choď. Dávať pozor na Chiku. Je tu kde. Ja som sa to musela stišiť, pretože ja sa tu za chvíľu doserem. A tu je dobré. Bunny... Dobré. Yes! Ja som sa skoro zľakla. Ty kokos. Ten Foxy, tak aj prvý deň ja som si myslela, lebo on nevychádzal nikdy. Inak už pozor, lebo tu sa už začínajú dosť pohybovať a už aj Foxy.
Prepačte, ja som si myslela, lebo niekdy mi nevylezol takto veľmi Foxy, takže Foxy ho vždy takto kontrolujte. Prepínajte takto rýchlo kamery, potom zase takto proste si prepínajte. Už sa takto pohol, pozrite. Kto sa pohol? Bunny. On tak rýchlo, aha. Fuj, si ich no. Dobre, musím si dávať pozor, že oni sú strašne rýchli a nechcete to. Dobre, oni už v kľude, teraz treba aj Foxyho, kontrolovať, že treba proste kontrolovať a dávať si pozor na batériu. On je teraz... tu je. Dobre. Foxy v pohode. Musím proste dávať si pozor. Teraz to je strašne. Ako Clary som mohla dať toľko veľa, akože 4 noci, wow. Ja to nikdy v živote nedám, ja nie som taká profíčka. Ja toto hrám fakt už vo takej dobe, že proste... To je toto. Môžem sa pozrieť. On je tu hnak. Dobre, musíme kontrolovať aj Foxyho. Dobre, Čika sa ešte aj tak nepohla, že teraz hlavne je to kamaráda. Už mám pocit, že sa pohla aj Čika. Iba baví. Musím ich proste kontrolovať, aby potom... Dobre. To stále. Teraz... Je u mňa. Oh my god. Čika. Dobre. On je už utekol. Kde utekol? Bunny, nestrhne. Za chvíľu doserem. Kde je? Bunny tu s nami není. No to fakt není. Čo zmizol? No neviem. Číka. A kde sa hýbe ten malý smrad? A hýbe sa, ale... On tu proste není. Lebo tu vôbec není. A tu je. Ach. Číka. O, tu si, moja zlatá.
Ačík je tu. Tak si v pohodě. Dobré. Ona je tu. On je tu. Ačíka. Tak, dobré. Jdeme ještě, mám tu Karelu. Takže já se bojím, já toto nedám. Či? Tak, jako, já se bojím. Je tu, dobré. Dobré, klud. Já to nedám, mám iba 28%. On je tu, číká. Číká. Ho vystrašíš? To je jediný proto. Proč to